tak inšpiráciou k tomu, aby som sa venoval takémuto spôsobu života alebo remeslu, mi boli vlastne, že mám, no tento rok oslávim 38 rokov, bude mať, a už aj za tých 38 rokov si viem uvedomiť, že koľko z toho starého sveta, v ktorom som vyrastal ako dieťa, sa nenávratne každý rok stráca. Tak som sa potom vlastne rozhodol, že skúsim čo najviac z neho zachovať. Takže sa venujem tak posledných 10 rokov intenzívne, nielen v záchrane poľnohospodárstva, tej tradičnej poľnohospodárskej krajiny, ale aj všetkých tých remesiel, ktoré tu vlastne sa vyskytovali a ktoré dokážem obsiahnuť. Napríklad okrem vlny spracovávam aj kože a to som vlastne, tento rok oslavujem 20 rokov, čo som sa to naučil, tak oslavujem, no. Ubehlo už 20 rokov. Tak v pracovaniu vlny, hej, potrebujeme základ, tú vlnu. No, najlepšie, keď si ju každý človek vie svoju zabezpečiť. Na dnešnej dobe, hej, vlny je nadbytok, alebo sa považuje za odpad, takže človek sa k nej ľahko dostane, len nie každá vlna je na to spracovanie vhodná. Nie sme profesionálni strihači, takže komu sa ako dá, skadeť není tam taký postup osvedčený, ale začína sa väčšinou, že od brucha smerom u chrbtu. No, ani sa ti nechce ísť, však tak dobre som ťa strihal. No poď. No. Poď. No, čiže ostrihaný kus. Môžeš ísť za ovciami, poď. Toto miesto vlastne som sa rozhodol zachovať za to, no, že som sa tu narodil, celý život tu žijem. Necestujem ani po zahraničí, ani lebo vlastne nemôžem kvôli tomu, čomu sa venujem. Hej? Takže snažím sa si tu vytvoriť tú krajinu, akú si pamätám, a udržať ju čo najďalej. A vlastne starý otec bol remeselník, táto stará generácia, čo už dožíva, alebo tí už, čo už odišli vlastne na večnosť, tak oni vlastne dokázali všetko z domácich surovín, s vlastnými rukami si dokázali všetko zabezpečiť pre ten život, alebo takmer všetko, takže sú mi všetci takou ako inšpiráciou, áno, alebo dokonca aj oporou, že keď neviem čo ďalej, už sa ich aj nemám ako opýtať, ale vždy sa na nich obrátim a oni ako keby mi vždy pomohli. Čiže ostrihaná vlna. Predbežne ho máme vytriedenú na použiteľnú, nepoužiteľnú. Toto je vlastne, sa povie, že surová potná vlna. Ona je ako prirodzene z ovci. Tu je ten lanolin masný, nečistoty, všetko možné. Takže toto by mohlo byť tak, no, počítam 1,5 do 2 kg. Ďalší postup je taký, že vlna sa preberá. Čiže pekne hľadím kusy dlhé, čisté, neznečistené. Toto je základný postup, ktorým si usnadníte potom ďalšie postupy práce. No a tá špinka sem tam, keď sa nájde, tak z toho zase nešalieme. To, pri tom ďalšom spracovaní sa to všetko ešte stratí. Niektoré remeselné postupy som dokázal ešte tí pamätníci mi sprostredkovať, že ako sa robili, ale mnoho už som musel skúšať pokus omyl na vlastnej koži. Tak by som to možno nazval, že pol aj pol na pol, že polovicu mi odovzdali a polovicu som musel prísť sám. Dokonca aj oni sami mi vždy vraveli, že vždy nie len sa držať tých ich postupov, ale vždy objavuj, skúšaj nové, uľahčuj si. No, ďalší krok je pranie, takto, tak v takom minimalistickom štýle ukážem. Namočíme, hej, podľa znečistenia, no keď sme sa trápili s dákou zakydanou, hnusnou, tak tá by mala byť namočená aj 24 hodín. No a vlastne len tak trošku rukami popíchať, nie, že to budete mydliť, alebo v práčke, no dáte režim, bubon sa tam krúti, tak ona sa vám spocti, to vám stane taká hrča, hej, takže to nie. To je hnojivo,
do záhrady môžeme použiť, ale... Hej, výzvy a komplikácie, no. Tak ako je to, hej, že keď nevieš čo ako ďalej a skúšať, niekedy úplne jednoduchá vec, ten výrobný postup, alebo čo je to, taká prkotina sa dá povedať, a kým na to príde, že ako to vlastne fungovalo, že väčšinou to nie je založené na takých zložitých veciach, len ten už čo to vie, tak tomu sa dobre rozpráva alebo robí, hej, ale prizná tie postupy, takže tak skoro každý ten bol výzva, hej, že skús, a už potom, keď to človek drží ten hotový výrobok, alebo čo, tak je taký hrdý na seba, že dokázal som to. Podľa možnosti, ako kto má, tak môže buď na trávnik sa to rozprestrie, alebo drevené dosky, alebo takto, taký sušiak, pletivo. Hej, tam sme si strihali čierneho barána, čiernu vlnu, ale no celý proces to by dlhšie trval, tak ja už som mal prichystanú, mám vypranú bielu z bielej ovci, hej, aby ste si nemysleli, že som ho tak vypral, tú čiernu do biela. No, čiže keď nám uschne vlna, tak nám ostanú takéto pramene. No a teraz ich budeme vlastne rozvoľňovať, to sa tu u nás na Podporáne volalo, že čuchrať vlnu. Sa takto vlastne tie pramene roztrhajú. Teraz sú tie vlákna vlastne rôznym smerom. A my ich potrebujeme dostať, alebo učesať, upraviť vlastne, aby boli jedným smerom, aby sa pekne vyťahovali a dala sa prijať nitka z nich. A od najstarších čias sa používajú krample. No toto sú už taký modernejší typ. Menšie, aj predtým bývali také obrovské. Zoberem si ten chumáčik rozvoľnených vlákien, hej. Po kúsku asi taký kus. A tým druhým proti kusom. Jeden držím v jednej ruke, druhý v druhej, opačne. A začne česať. No, keď približne mám taký väčší kus tam, tak pekne sa to dá, že potiahnem tento smer trošku, si to nadrobím a stiahnem dolu taký chumáčik. A z tohto sa už vlastne dá priasť. Žijúca rarita, dinosauru žijúci, hej, dakedy si tak pripadám, ale tak ľudí to zaujíma, no. Každý je presvedčený, ten prvotný pohľad je pekný, hej, že také romantické alebo čo, no, ale napríklad aj pri tom spracovaní vlny, že no keď ste to chceli robiť v bežných bytových podmienkach, ako dosť je z toho odpadu, a kto je náchylný na chlpy a špinu, no tak to musí s tým počítať, že bude zavlnený celý alebo čo, ale ako ľudia majú záujem, len ako aj, a druhý problém je ten vlastne, že na Slovensku sa takým niečím živiť, to je ako, že utopia veľká, že kým sa nezmieni to nastavenie spoločnosti, že si začneme vážiť tú nielen prácu, hej, tých remeselníkov, ale aj ostatných takých, si myslíme, že sú to podradné zamestnania obyčajné, ale podľa mňa každý je dôležitý v tomto kolobehu, tak až vtedy sa asi myslím, že zmení taký postoj k tomu, že by to sa ľudia k tomu vo väčšom vrátili. Ďalší postup pri spracovaní vlny je samotné pradenie alebo rôzneho obmeny. Napríklad tu na Podpoľani sa volalo pradenie vlny druganie. No a dali sa použiť k tomu rôzne nástroje. Taký obyčajný, najprimitívnejší, to už si musí zohnať každý. Obyčajná palička, hej. Vyťahneme si z toho chumáčika načesaného prameň, ktorý vlastne už dopredu by sme mali vedieť, že akú hrúbku tej niti budeme priasť. No a spravíme si vlastne taký ten začiatok, zakosilíme na paličku, zvrtneme ho. No a vlastne pri tom drugani krútivý pohyb vykonáva ruka hánkou. Takže ja vlastne tou paličkou krútim a tu sa mi vytvára skrut na tej vlne. No ono vlastne, tá vlna, vidíte, ako to tam prúži, tá nitka, ono sa to postupne posúva. A keď sa tá pružnosť ako keby minie, alebo tá sila zákrutu, tak zás bude musieť točiť. Kážeme si ešte ďalší spôsob, ktorý už trošku náročnejší na zohranie, to je vlastne druga, ručný kolovrátok. To je tiež taká kedysi rozšírená vec, ale už dneska dá sa povedať skoro zabudnutá.
v takejto vodorovnej polohe sa tu zaistí to vlákno a točí sa na to. Ten zákrut sa vytvára, trošku rýchlejšie to ide ako tou paličkou, aj menej tá ruka sa namáha. Sofistikovanejší alebo najrýchlejší spôsob je pradené na spúšťacie vreteno. Najvyšší stupeň pred kolovrátkom, dá sa povedať, hej, že tiež priložím vlastne chumač, takto si to roztočím a tu už vlastne sa dá rýchlo alebo pomerne rýchlo, kto má už tú zručnosť v prstoch, vyťahovať tá nitka. Hotové výrobky napríklad, hej, také kopitka, kopicia, alebo kapce, to je vlastne celovolnená obuv. Alebo potom sa dá tkať takéto veci napríklad. Popri tom, ako som sa ja naučil toto remeslo, tak som to odovzdal aj mnohým záujemcom. Niekto to skúsi raz, niekto pri tom ostane, niekto možno začne skúšať aj sofistikovanejšie veci v tom smere. Takže myslím si, že áno, každom tom, čo som, ktoré remeslo robím, tak som, dá sa povedať, že našiel aj toho nasledovníka nejakého. Nedá sa odradiť. Tak, nedá sa odradiť. Keď chceš začať s niečím, choď si za svojím cieľom, skúšaj a nie každému všetko sedí. Je, ako sa hovorí, jeden človek z milióna, ktorý vie všetko. No. Ďalší vedia pár vecí, niekto vie len jednu a dokonale. No. A nájdu sa aj takí, čo nevedia ozaj nič. No. Takže skúšať, ľudia musia skúšať, aby zistili, na čo sú predurčení, čo im robí dobre. A hlavne robí to, čo človeka baví.